január 2021. Iveta Komzalová. Podobnosť čisto náhodná. Oboch národ miloval. Rok 1992. 1. september. Bývalý predseda Federálneho zhromaždenia Československej federatívnej republiky a predseda STSS Alexander Dubček a údajná autohavária. Polícia na mieste nehody neurobila trasostopu, nezodpovedala na otázku, ako sa ocitol pán Alexander Dubček 20 metrov od auta s ťažkými zraneniami. Šofér ležal hneď pri aute, ľahko zranený. Krátko po nehode sa objavila ochránka napriek tomu, že ju nikto nevolal, a polícia porušila predpisy a aktovku Dubčeka odozdala nepozvanej údajnej ochránke. Aktovka sa už nikdy nenašla, ukrývala citlivé informácie pre moskovské rokovanie. Pán Alexander Dubček mal byť kľúčovým svedkom a koncept jeho prejavu proti rozdeleniu Československej federatívnej republiky. Ako je možné, že došlo k viacerým pochybeniam zo strany polície? Auto malo nahustené pneumatiky, fúkal silný dážď a vietor. Povolená rýchlosť 80 km za hodinu. Podľa svedka BMW išlo rýchlosťou 140 až 170 km za hodinu a došlo k šmiku. Súd uznal vinným vodiča Jána R. z ublíženia na zdraví s následkom smrti, odmietol vypovedať a dostal nepodmienečne 12 mesiacov, avšak neodsedel si, nakoľko dostal amnestiu. Prečo došlo k jeho oslobodeniu? Alexander Dubček mal predtým osobného šoféra, Jána Šlísku. Je iba náhoda, že mu pridelili iného šoféra, Jána Rezníka, ktorý mal problémy s nebezpečnou jazdou? Auto po nehode z ministerstva záhadne zmizlo a bolo rýchlo zošrotované. Kto je za toto zodpovedný? Ten istý Ján Rezník bol jedným z agentov, ktorí odniesli spisy štátnej bezpečnosti v Tisovej vili v Trenčíne začiatkom roka 1990. Tiež úplná náhoda? Tiež je úplná náhoda, že ho odviezli do nemocnice v Humpolci a odtiaľ helikoptéro do pražskej nemocnice na Homolke, pritom v Brne bola nemocnica zariadená špičkovou technológiou. Prečo? Kto za tým stál? Dubčeka operovali 3-krát. A hoci sa zdalo, že je stabilizovaný, dýchací prístroj na pľúca mu však začal spôsobovať problémy a postupne zlyhávalo srdce, pľúca a obličky. A dňa 7. novembra 1992 zomrel. Je to iba náhoda? Alexander Dubček povedal: Chcem, aby sa ľudia dozvedeli pravdu. A do Moskvy odkázal, že príde. Svedčí na ústavnom súde mal 5. septembra 1992. Proces sa napokon nekonal. Chýbali dôležití svedkovia. V noci 31. augusta na 1. septembra bol vo svojom varšavskom byte umučený a následne udusený opaskom druhý svedok moskovského procesu, bývalý poľský premiér Piotr Jaroševič aj s manželkou, ktorú zastrelili. Polícia to označila za lúpežné prepadnutie. Prečo sa nezahájilo vyšetrovanie? Tretiemu svedkovi sa podarilo najskôr zmiznúť. Afgánskeho vodcu Mohamada Nadžibuláha zastrelili na futbalovom štadióne, keď predtým jeho telo na nepoznanie zohavili. Stalo sa to 28. septembra 1992. Prečo to nikto nevyšetril? Po druhé, obávali sa, že nedôjde k plánovanému rozdeleniu Československej federatívnej republiky. Našou ľahostajnosťou a nezáujmom sa im podarilo veľmi ľahko presvedčiť ľudí o automobilovej nehode a prešlo im to. Všetko sa začalo už tu. Zdobuďte sa už, Slováci. A dnes tu máme generála Milana Lučanského, ktorý údajne spáchal samovraždu. Nebol náhodou tiež kľúčovým svedkom odhalenia tejto skorumpovanej vlády, ktorá nás zapredala? 2. decembra 2020 obvinili zbrania úplatkov na základe kajúcnikových neoverených výpovedí slobodníka Pakšiho Ablíma, pána generála Lučanského, ktorý sa dobrovoľne prišiel sám prihlásiť z dovolenky na výsluch. Napriek neexistencii dôkazov je vzatý do väzby 6. decembra 2020 do väzby až do Prešova, ktorý bol preplnený. Bývalého bossa slovenského podsvetia Mikuláša Černáka previezli cez pol republiky z basy v Ilave na súd do Prešova, aby vypovedal v kauze obnovy procesu. Určite bol Černák v Prešove a prevoz tam a späť a pojednávanie sa nedá stihnúť za jeden deň, čiže bol vo väzení v Prešove. Mikuláš Černák sa natešene vyjadril, že dostal darček do čižmičky. 9. decembra 2020 pána Lučanského podľa informácií, ktoré sú zverejnené 3-krát, prenášali do inej cely. Za celú noc 3-krát vypadli kamery.
Prevoz Černáka bol určite utajovaný kvôli bezpečnosti, niekto, koho zašil pán generál Lučanský na doživotie, to kľudne spraviť mohol. Černák ho doslova nenávidel a ako uviedol aj pre noviny 20. februára 2018, žije už len pre pomstu. 9. december je dátumom, kedy sa na Slovensku narodil Mikuláš Černák. Prečo sa nikto nepýta službu konajúcich pracovníkov, v ktorej cele a ako dlho bol ubytovaný Mikuláš Černák? Generál Lučanský údajne utrpel zranenie. Zakopol papuču, udrel sa do postele a následne ešte cvičil s činkami a vlastnou váhou. Údajne mu praskla žilka v oku, 3-krát menené stanovisko zranenia, ktoré si spôsobil sám. Uniknutá lekárska správa však hovorí o mnohonásobnom horšom zranení, ktoré si normálne človek nedokáže podľa analýzy českého lekára ako aj iných lekárov spôsobiť sám. Minister obrany Jaroslav Naď sľubuje odmenu a beztrestnosť osobe, ktorá podá informácie, ako došlo k úniku lekárskej správy, čím potvrdzuje jej pravosť. Čo má spoločné obrana štátu s väzením? Vylúpené oko si vyžiadalo 11-hodinovú operáciu s prevozom až do Ružomberka, kde je prednosta kliniky doktor Sičák Marián, priateľ Daniela Lipšica a Jaroslava Naďa, ministra obrany. 2-krát ho oživovali. Pritom fakultná nemocnica v Prešove je dobre vybavená. Prítomné osoby si pamätajú incident v Ružomberskej nemocnici, pri ktorom pán generál Lučanský padol na zem a udrel si hlavu tak, že lekár nariadil vyšetrenie CT v nemocnici v Trenčíne, kde ho previezli. Z akého dôvodu? Pretože táto väzenská nemocnica nie je verejnosti dostupná? Podľa pána Flašíka úraz vznikol z nedbánlivosti sprevádzajúcej osoby, pretože údajne odmietol na výzvu policajta sadnúci na vozík. Ako je to možné? Navyše lekári ani prevoz neodporúčali pre kritický stav pacienta. Ako dokázal pacient po operácii v kritickom stave klásť odpor a odpovedať? Vyjadri sa k tomu lekár? Podľa lekárskej správy, podľa vyjadrení ministerky spravodlivosti Márii Kolíkovej a podľa vyjadrení lekárov z nemocnice v Trenčíne, pán generál Lučanský sa o samovraždu 9. decembra 2020 nepokúsil a ani nemal samovražedné sklony. V nemocnici v Trenčíne sa už uvádza dátum zranenia 10. decembra 2020 a bol mu pridelený psychológ, lebo sa zranil pri cvičení. Veľké množstvo protichodných tvrdení, z ktorých sú mnohé, keď nie úplne absurdné, absolútne neuveriteľné. Pán Lučanský bol prevezený 29. decembra 2020 opäť do väznice v Prešove. Zázračne mu po takom krátkom čase už nič nebolo. V tele sa nachádzal sám. O 16:30 podľa záznamu z webu Ministerstva spravodlivosti pán generál Lučanský ležal na posteli na chrbte. V stave, že si bol už aj sám schopný prísť po večeru, ktorú si nevyzdvihol o 16:39. A za 9 minút sa dokázal obesiť na teplákovej bunde. Ležal na bruchu bezvládne, okolo krku mal teplákovú bundu, čo je podľa lekárov absolútne nemožné, nakoľko pán Lučanský bol väzba a teplákovina sa naťahuje. Prečo bolo kňazovi znemožnené, aby prišiel k umierajúcemu generálovi? Bol už vtedy generál dávno mŕtvy? Ten istý deň, 29. decembra 2020 ho videla jeho manželka, ktorá sa ho nemohla dotknúť, ani ho odkryť. Kedy vlastne generál zomrel? Bol už pri návšteve svojej manželky mŕtvy, len napojený na prístroje, aby dýchal? 30. decembra 2020 bol vyhlásený oficiálne za mŕtvého. Bol to prešľap internetového portálu Wikipédia, keď uviedli úmrtie dňa 29. decembra 2020. Deň úmrtia bol opravený až potom, ako si toho všimlo mnoho účastníkov sociálnych sietí na deň 30. decembra 2020. V ktorý deň skutočne zomrel? Pri jeho vypočúvaní sa nachádzal Daniel Lipšic. Aký mal na to dôvod? Je obhajcom jedného zo zločincov, ktorí obviňovali generála? Je to prípustné? Podľa generálovho prokurátora Maroša Žilinku nedošlo k jeho napadnutiu a spáchal samovraždu. Ten istý Maroš Žilinka, ktorý robil štátneho tajomníka pánovi Lipšicovi na ministerstve vnútra v rokoch 2010 až 2012. Prečo neboli verejnosti poskytnuté nahrávky a okamžité konanie generálneho prokurátora v tomto vyšetrovaní? Nedošlo k nespokojnosti a vynáraniu mnohých otázok od verejnosti. Vyzývam týmto orgány činné v trestnom konaní, aby konali svoju povinnosť spolu s policajným zborom a zostavili nezávislú a odbornú komisiu členov,
ktoré majú s jednotlivými prešetrovaniami istých udalostí niekoľkoročnej skúsenosti. Podajte odpovede na nezodpovedané otázky širokej verejnosti.